Takže čaute dámy a páni pri ďalšom gameplay z hry This Train 2. Hráme tu za pána Price, to je taká pixelová záležitosť, hororovka, jak som videl trailer. Je to miestny chalanisko, čo zhabe ľuďom nehnuteľnosti, dostal svedomie a teraz mu z toho hráblo. Takže dajte mi dole v komentároch vedieť, či chcete v gameplayoch webku alebo nie, pretože tento gameplay a možno pár ďalších gameplayov bude bez webky, takže dajte mi vedieť do komentárov, či chcete webku alebo nie. Ale dosť bolo rečí, poďme do hry. Takže hra má české titulky, našiel som ich na internete, dal som ich tam, takže všetkému budete rozumieť, ja sa pokúsim ten obraz troška rozšíriť, uvidíme ako na nástrihu bude vypadať. Dúfam, že tým, že ho rozšírim, že sa nezeserie celý obraz. Ja som ju už nejakú tú hodinku testoval, všetko beží perfektne, takže si myslím, že môžeme začať novú hru. Dajte si niečo dobré, pretože príbeh práve začína. Samozrejme, zase mi seklo hru. Klasika, lebo môj deduško nestíha. Užite si zážitok. No, ako som z toho úvodného videa pochopil, takže on je skrachovaný exekútor, ktorému hra bol v palici a dostal svedomie. Čiže teraz budeme asi zisťovať, čo sa stalo alebo čo nie. Tipujem, že svoju makovičku, kde mu hráblo, bude sa snažiť dať to kopy. Skúsim dať tú hru ešte troška hlasnejšie, aby bola moc hlasnou, uvidíme. Takže ovládanie klasické, s myškou tu veľa nenarobíte, ovládanie klasické na klavesnici. VSAD a príbeh nám začína. Čítať dialógy nebudem, budem sa snažiť odklikávať tak, aby ste stíhali. Hovorím, budem sa to snažiť vo svojom striacom programe troška rozšíriť, aby bol širší ten obraz, pretože mohli ho spraviť širší, ale tak čo už, dohráme to nejako. Takže tam nejdeme, volať, čo sa začína diať. Takže výčitky svedomia. Zaujímavé, uteká, jak nechcem povedať, že čo. No, máme tu nejakého deduška. No Vico, čo nám povíš? Ja čo musím byť vo svetle. Náš je útor. Ja jsem rozum. Můj průvodčí. Thank you.
Takže stretli sme svoj vlastný rozum, tak a stále si snažíme dať dokopy našu hlavu a zistiť, prečo sa nám to všetko deje, čiže prečo nám hrabe. Takže poďme to tedy zisťovať. Wow, ale atmosféricky môžem povedať, že je to vynikajúce. Dôvodom je prehľadávať izby a zbierať všelijaké itemy. Samozrejme, sú tu aj puzzle, ktoré nadovšetko milujem, puzzle v hrách. Keď sa musíš jedovať na jednu posranú hádanku a nevíš spraviť do pol hodinky. To milujem. Ale tak hádam, nejako to dáme. Túto hru som v živote nehral. Ale videl som trailer a trailer na túto hru bol fenomenálny, môžeme odporúčiť. Táto hra na Steam tuším teraz to je nejakých 8 alebo 9 eur. Ale v akcii, keď majú ten zľavový týždeň, tak nájdete to aj za pár šupov. Máme halúze, výborne. Počkaj, ale teraz kde mám ísť? Voľa ako veľa nás tu je. Počkaj, že tomu hučí tá hudba. To sa stalo niekoľko let spáty, aj čiže vracame sa v minulosti. Počkaj, ale do ktorých dverí? Počkaj, tu som tuším nebol. Alebo Aj. Som mŕtvý? Nebol živ? Kámo, to sú jaké úvahy? Distrain 2 neukladá tvoj postup automaticky. Aha! Čiže jediný spôsob, ako uložiť hru, sú títo zelené guličky tuto. No, takže my musíme ísť kde? Počkaj, tuto, že by som išiel do týchto dverí. A uvidíme, čo tam bude. Aj. Chcem vytáhnuť, no, že čo ešte nič porádne nemáme. Musíme ísť do kúpeľne. A jednoduché ovládanie, ovládate to na klavesnici. Je to stará špinavá práčka, chybíte kolečko na výbier programu. Jo, tak tu ešte budeme musieť práť, ukáž. Zrazivila sprcha. Urvi tú trubku, kámo, urvi ju. Tak, máme trubečku. Objek nalezen. Je to špinavá práčka, chybí kolečko, áno, víme, všetci vím. Dvojité V. Dobre. Teraz nepotrebujeme. Áno, dobre. Nic preč odtal. Bože. Troška nemotorné ovládanie. Takže čo musíme nájsť? Musíme nájsť kolečko. Ja som to síce testoval takú hodinku, ale teraz si momentálne nespomeniem, že či to kolečko je. No, uvidíme. Kde by bolo tuto? Aj. Sa nám všetko zatvára, za tým gaučom nieco je. No dávaj, ukáž, aký si silak.
Co to je tahle věc? Dívat zblízka. Takže toto momentálně. Myslím, že kousek chybí, ale hýbaj. Objavil si Ameriku, že volá, čo tam chýba. No, ale kde som ja našiel to kolečko? Počkaj, tam nie je, tam som bol. Idem si to uložiť. Dobre, uložili sme si postup. Teraz musíme nájsť kolečku v každýchto dverách, bol som tam. Aha, to zase nemám kľúč. Kámo, ale tá atmosféra je fajnová v tej hry. Ej. Počkaj, kde som ešte nebol? Ešte by... Daj trubečku, vyťahni to ven, čo to bude? To som teda zviedav. Kámo, dúfam, že to nechceš brať také vrele. Jasné, že ste brať. Má ocelové ruky. Á, máme to kolečko. Aj. Kámo, to ťa nebude si mať zaujímať teraz, musíme ísť oné, tie práčke. Pretože tam niečo bude. Stará špinavá práčka. Kolečko. Bude pasovať, no tak ale daj to tam. A máme tu tie obľúbené pucle. No dobre. Čo sa za nami blíži. To nie je nič dobré. No jasné, že by si sa mal schovať, kámo, ale že pofrem, ťahaj. Tvor strachu, čas první. Ale je to dobré, sakramenský tmavý. Bohabilo. No, nevím, kámo. A už sme doprali. Kaž, daj to prohledať, podívejme se. Ledová kotka, zaujímavé. Tá kotka sa musí niečo ukrývať, ale tak je zaujímavé, že dáš kolečko na pračku a vypadne ti tá ledová kocka. No, to je troška divné, ne? To dá ledovú... ďalšie halušky. No ukáž. Tadadá, sa tu poprchádzame, ale sa to pustí. Počkaj, ale ja by som to mohol aj niečím vybrať, ne? Vybereme to. A čo to bude? Ta-ta-da-da. Tak ale zeber to. Čo máme? Kľúč od tej izby. Super. Ten kľúč niečo odemýká. Nečka, musím si to ísť uložiť, lebo... Stane sa nám kuca paca a... A sme v prdeli. Ukáž, čo nás čaká v tej izbe? Pokud sa si dostať.
Však ho máš pri sebe. No, ten si dvere. Tak ale iba jen utek teda. Takže máme tu nové místo. Kde to vôbec zú? No tak to ja neviem kámo. Ajaj. Ideme si pokecať s Uľkom. Známy Lakota. A máme tu ďalšieho. Rozum do show. Takže teraz z tohto rozhovoru, čo som pochopil, sa tam bijú ľudské vlastnosti. Ty kokso, tak to začína byť sakramensky zaujímavé. Normálne som zvedavý, jak to skončí. Spadol, musím natankovať. Kámo, to som ešte nevidel. Žiadne hre, že by sa tu ľudské vlastnosti takto ne... Nadie, Lakota, rozum, kámo. Dečka, nestiel som ísť na opačnosť? Nie, takže tam nie, lebo tam je ona tma. Uvola, čo sa deje? No počkaj, ale asi si to budem musieť ísť uložiť. Dobre, ideme si to uložiť. Dobre, máme to uložené. A ideme ďalej. To príbehu. Teraz ma to sakramensky začalo zaujímať. Chce krátke nohy, však vyskoč. Takže potrebujeme čo? Rebrík. Ako strašne málo horolek, tak to ma ze začiatku hneď zaujíme, ale toto ma zaujalo. Nemám ja tu tyč? A mám! A čo sme zebrali? Ojbaj. Voľa čo, zebral som krúžek. Ja už vidím, na čo ten krúžek bude. To bude na ten oný hlavolám tam, či na to pucle, či čo to bolo. No, kde to ono teraz? Počkaj, tuto nie, tuto to nebolo. Kde to ono? Čo je toto? Ja aj to namiesto tých kníh. No tak ale toto...
Idem si to radšej uložiť. Ja si to uložili. Tam ešte nemôžem, musíme vyriešiť ten rebus. Jaj, prečo? Nemám rád puzzle. Puzzle nemám rád. No ukáž. Tak ale dáš to preč. No konečne. No ukáž, čo to hádam pôjde zložiť, lebo tedy to zložiť neišlo. Počkaj, toto som nechcel. Ale, čo som to posral. A? Nie! To som nechcel. Tak chceš, že by to bolo? Takto? No, ja by som povedal, že... Toto mám dobre. Ja to celé musím... Á, do korely. To musím celé... otočiť. Dobre. Ale nie. Počkaj, nie. Sever, juh, východ a západ. Takto, nie? No počkaj, ale ešte mi tam volá, čo mi sedí. Co to je v rovine? Aha, takto to má byť. Dobre, celé som to mal otočiť. Co dál? Počkaj, dalo nám to voľaký ornament. Dalo mi to voľačo? Nie, nedalo mi to nič. No nič, tak ideme zisťovať čo ďalej. Jedno pucle sme úspešne vyriešili. Namalovalo to motýlika. Lenže čo s tým motýlom teraz? Nepotrebujem. Idem to uložiť pre istotu. Že to máme hotové a teraz by som mal ale ísť kde? Krupka mi tu teraz nepomôže.
Tuto, že by ešte volačo. Nie. Takže tuto už asi nič. Dobre, tam znie, to budeme mať oné psychovoláky. Prúser, a čo? Kámo. Takže to bol ešte len prolog, takže teraz ideme do prvej kapitoly. No takže to bude zaujímavé, to ma zaujíma, to ma zaujíma. Blud, čas první, kámo, ty máš dobré halúze, tie makovici. My by si mal navštíviť psychiatra. Tu sú zmluvy, sú za zmluvy. Tak na čo si to podpisoval, prosím ťa? To čo je to, kámo, ty máš aké halušky za to, že ťa hryzie svedomí, hej! To uložené. A teraz čo sa bude diať ďalej? To ma celkom zaujíma. Kde ideš? Prečo je tu toľko černoty? Ale títo takéto tmavé miesta sú tu dlhé úplne zbytečné. Alebo že by si mal ísť na opačnú stranu? Aha. Si vystrašený chlapče. Aha. Kto to je? Si to hneď uložím. Tak ale vypadni z tej tmy, nie! Sa mám zase vrátiť? Takže to uložíme zase? A kde mám ísť? Ďalšie si svedomí? To je jaký príbeh, normálne ma to chytilo.
Ten to v hlave nemá poradku všetko. Pardon, že to nekomentujem, ale čítam si ten príbeh. Jak ma to zaujíma. Ešte nemôžem ísť. Takže budeme mať ešte tu volačo. Budú tu chodiť hore dole, lenže... Čo tu mám robiť? Aha, máme tu ďalší návštevníko. Aj svojich rodičov. Takže, jak som to správne pochopil, všetko sa to odohráva v jeho hlave teraz. Ty kokso, to je silný príbeh. Ťažké prajsy. No sa volá, že prajs. Teraz to nedáva zmysel ani oni ešte, už sú dávno, ne, umreli alebo žijú, lebo momentálne teraz čo som pochopil, vlastne som to ani nepochopil. No uvidíme, som zvedavý na ten príbeh, strašne ma to zaujíma, strašne. Otma. Co to sakra bylo? Otoroči. O slunečko tu máme. No jasné, pekná záhrada. Pán Svinade, čas první. Počkaj. Počedí, rozkrom, že by si budú upraviť. Ako teraz brídlaš pod záhrade, alebo čo? No tak ale iba je to oné zistiť. Čo? Prečo by som ti mal opravovať plot? Tak jablčný koláč, dobre. Takže musíme opraviť ráhy. Nepoznávam jej hlas. No jasné, to bola aká kočka. Alebo tvoja žena a v takom živote Kerry ešte nemáš. Si kladím. Mám ho. Dobre. Takže ideme opravovať plot. No, asi nezvykaj. Iba je opraviť radšej ten plot, kámo. Jaké nážady.
nieco tady přivíc. Jasné, tak ještě musím zhánět drevo. Tak ale... Aha. Takže toto drevo nenájdeme. OK. Ale že tu máš drevo. Tak ale čo už si... Kamaráde. Zase tu máš hladky. Co to ještě je? Tak ale schovaj to. No, dobré. Pomýlil jsem si S-ko s V-čkom. Máš ten koláč? No, musím najít najprv drevo. Na jednu látku. Ženská jedna. Vinše nestela len one. Myslím mi to vône. A čo jako? Nemám už nič, len to kladivo. A však čo máš? Opra plot řekla. Áno! Jejaj! Máš ti starosti. Za to, že musíš 10 razy hore dole, aby sa ti otvorilo drevo, ty... To je v porádku! Opravím tu díru v plote, dobré. Kámo, všetko máš, všetko mi z majster jak ruka. Všetko máme. No, už môžeme ísť na ten koláč, ne? Že mi tohle bude baviť, a to si pribil len jednu látku, kámo. Sprať takých 10 plotov a uvidíme, či sa to bude baviť, alebo nie. Aha, rozum. Čau, rozum, jako? No vidím, že ten bagel sa ti stále zvačuje a zvačuje. Nechceš na koláč, čo to moja žena? No nie, ideme ešte za oným. Za rozumom. Ideme si pokecať. No povedz rozum, čo mi povíš? Jasné. Nádej, sídlo nádej, no panečku. Realita, takže jasné, že za toto hlavu všetko v jeho hlave, ilúze. Dušno tady nebudu môcť zostať. Alebo nebudu tak, nebudu takovej. To mohla byť skutečnosť, nejsnad? A co to má znamenat? Jen se podívej okolo sebe. Proč by tohle nemohla být i tvá? Nic to si nezasloužím. Všechny ty životy, které jsem zničil. Jsi na sebe moc krutý. Dělá si jen svou práci. Všechno, co si potřeboval, bylo tě poslat do správného směru. Ale nechal si to vlézt pod kůži, celého tě to pohltilo. Děkuji. Zkusil jsem to, ale co teď? Není to jednoduchý úkol, zklamal jsem sám sebe. No tohle je tvá cesta zpátky ke zdraví. Nemá být jednoduchá. Bodečky? Tady je tvá šance podívat se trochu okolo. Nabíj si své baterky. Budeš to potřebovat na svou dlouhou cestu do hlubí své mysli. Děkuji moc, rozume. Kámo, pozbudivé slova. Nemoje sa mi ľúbili tí slova. Ale už by som chcel ísť na ten koláč. Žena! Vilma, som... Začkaj, to nie je ešte.
Tu ideme na ten koláč, zaujímavé, že jednu desku som upravoval celý deň. Haló? Tak jo, chádzim dovnič. Aj rozum asi pozval, na koláč. Ajaj, ale máme halúze, on spí? Takže on sníval. Takže on normálne sníval. Super, zpátky v tomhle světě. Jdeme si to uložit. Kde jdeš, kámo, kde jdeš? Uložil jsem si to. Aj, uložil jsem si to. Pojdeme dovnútra a uvidíme, co tam nájdeme. Čau, kámo, jak se ti sedí? Povíš mi volat, čo? Nepovíš mi... Kuce, čo ste se? Nejspíše hledáte pana Blackwella. Nemusíte nadále hledat, tady jsem. Proč bych vás hledal? Není to jasné? Přišel jste mě vidět... Chceli jste mě vidět naživo? Vidět, že mám reputace pro vidění... Vidím, že mám moje reputace prodběhla. Jasně, takže čo vlastně robíte? Stále si hráte na hloupého? Takže budu hrát s vámi. Jsem už mnoha úspěchy. Nestatečný, co se nebojím, jsem pěkný a taky dost spolu populární mezi dámama. Ale přesto jsem já, George Blackwell, mistr v umění s hracíma kartama. To jsem zvedavý, jsem nedotknutelný, no ukáž. Jsem rád i za vás. Už budu muset jít. Počkejte, počkejte, je toho více. Můžu pokračovat, říkat vám a dělat dalších mých činů. Ale vy jste tady nový, nemá pravdu. Dobrý postřeh. V tom případě mě nechte vám dělit, že jste tady. Jste tady trochu uvězněný. Ale ne, opravdu. Vidíte tu gorilu? Jednou za den jeden z nás může odejít. Ale jedna pár hodin. Pokračujte. Byli jsme dohodnutí. Jednou za den všichni z nás hrají karty a vítěz může jít. A může si pokusit vyřešit hádanku za dveřmi. Jasné, to vůbec není zvláštní. Neštěstí. Jsem mistr v kartách. Nikdy jsem neprohrál a to je důvod, proč každý den těmi dvěmi odcházím já. Chápu, jste mistr. Myslíte, že bych se mohl přidat? Vy? Proti mně? Ha. Jasné, chlapče. To by byla sranda. Už se těším. Takže zpět, abyste si poslechl mi dalších činech. Jednou jsem bojoval s obrovskou příšerou, bože. Možná jindy. Přesně tak, kámo. Ukáž, že mi bojí ta gorila. Počkej, ale ty dveří je tu. Olako. Počkej, tu bylo volat, co mi ukázalo, že... Já na... Je na něm něco zvláštního, já vím. Vše všechny předpoklady pořád vyhrává. Dříve nebo později se jeho štěstí odvrátí. I tak bylo hloupé souhlasit s jeho návrhem. Dnes je náš čas zařádit. Doufám. Jak to káže pořád vyhrává, má z toho zvláštní pocit. Uklidně se drají. Ale souhlasím, děje se to tady něco nekalého. Dnes vyhrajeme. Věřím tomu. Doufám, ještě nikdy jsme nevyhráli. Je to jen otázka času. Ještě kolko větče. Je na něco zvláštního, já vím. Všechny předpoklady pořád vyhrává. Čím nebo později si ještě dobu ježíš. Co si dělá návrhy, dnes je čas zařazit. Doufám. Dobra, jdeme preč. Jdeme do dveří číslo 24. Uvidíme, co tam najdeme. A další lidi! Bože! Hej, co to děláš? To se nedělá, víš? Co robí? Hej!
Přestaň kričet a nech mě na pokoji. Hej, ticho! Hej! Proč bych ty? Promiňte, potřebujete pomoc s tou hádankou? Ne, mám to. Přestaň kričet na naše hosta. Nemůžeš ho nechat... Čo? Nemůžeš ho nechat ti pomoct? Už si strávil tolik mnou snažení se to vyřešit. Ticho, ženská. Nedovoluj si na mě tak kričet. Radí mě tu hádanku a nebo... Omlouvám se, lásko. Typická manželská hádka. Dobře. Ale není možné, abys to vyřešil. No tak zkusím, díky. Ne, to je jedno. No to jsem zvedavý. Počkej, takže by som mal byť za tým týpkom. U hadanku. Počkej, ale asi si to idem najprv uložiť. Aha. Počkej, ale za... No tak, dobre. Vidím, že ste zpátky, aby si poslechol o mých dalších činech. Jednou jsem bojoval za obrov psi, kopsi, možná jindy. Vypadá ty jako chytrý muž, ale děkuji. Potřebovali jste ještě něco? Nezvládám tu hádanku. Možná byste mohl, by mi mohl pomoct. Jasně, jste na správném místě. Já, George Blackwell, jsem mistr hádanek. Dejte mi to prosím. Tady. Tebe nechce sousedit, si nebude to trvat dlouho. Dobře. Jak to jde? Rozmýšlej, jak diví. Sousedí se. Jak to jde? Dobre, takže on to bude za tedy luštiť a my ideme... Dvere číslo 24, tam som bol, čiže ideme do dvere číslo 22 a uvidíme, čo tam nájdeme. Respektíve, čo nás tam bude čakať. Je to sejf vytvorený z hrubého celi. Je v ňom niečo schovaného. Musím nájsť kombináciu. Ježiš, nie je zás kombinácia. Milujem pacle. Potrebujem tužku, aby si mohol zapsať riešení. Ten kluk bude tak překvapený, až vidí, jak dobrý sem. Takže ty fixuješ. To možno... I odmění. O, výrožnou zrušující. Tak to jo, Georgi. Sousedce. Ta kombinace. 6, 6, 4, 9. Takže 6, 6, 4, 9. Sezamy, otevři se. Otevři, když mám svou tušku. Takže kombinácia je 6, 6, 4. No čo si zabudol? Čo si zabudol? Možná by si mi nasadil oblek, aby ho opravdu zapôsobil. Áno, to by na nej určite veľmi zapôsobilo. Kamarát Fixler 1. Dúfam, že ma neobjaví. Ale tak nebylo by to možná, bylo trochu moc kámo, skoro ma objavil. Áno, áno, nesmím to přeháňať. Čas zapôsobiť. Tak skoro nás objavil chalanisko. To by nebylo. To by nebylo, milé Emile. To bylo zvláštní. Určitě netrápné. Ale neschovávaj sa však už kombináciu, čo robíš, hej? 6, 6, 4, 9. A máme to. To je táhle věc. Ó, chápu, ó, podvádí v kartách. Táhle vec vytáhne eso z jeho rukávu. Nedivím sa, že vždycky vyhrá. Myslím, že ho budú musieť sabotovať. To by mělo stačiť, nevšimne si, dokud nebude poste.
čin bol dokonaný a dnes sa jeho šťastie obráti. Tak tomu ver, kámo. No dobré, a teraz ideme si pre tú hádanku. Uvidíme Fixlera. To zase je čo hen to oko? To už druhýkrát čo vidím. Čo by zase jeho hlave sa mohlo čo stalo, alebo ja nechápem tomu. No nevadí, ideme za tým Fixlerom, potrebujem tú hádanku. Tak ale... Ale... No. Jak to ide? Ususedí si. No počkaj, počkaj, počkaj. Chcem si to uložiť. Ukáž, čo to máme. Nemám žiadny objekt, prečo? No uvidíme. A čo s túto gorilu ale? Aha. Môžu prosím projít? Tak gorila. Možná indy. Takže nic. OK, ideme si pokecať tuto. Nebudem odpustiť. Počkaj, 24 sme boli, ale 26 som ešte nebol. Takže ideme do tej 24 a troška starému helpneme. To je? Ide prieč? Kámo? Bola, aký si nerudný. Teta? Čo mi povíš, teta? Teta mi nepoví nič. Takže už myslím, že toto nie zistíme, čiže ideme do dverí číslo 26 a uvidíme, čo tam nájdeme, alebo respektíve čo na... Ó, guliška tu je pekná. Si dobro alebo zlo? Ak dobro, voj. Co je tohle? To je hypnotizující. Čo to bylo za zvuk? Ja to už, keď je mu pomalý. Jedne táhle věc znovu. Já bojím se. Vzpomínka z dětství, zlý sen. To super. Ač, jaj, čo hráme za malého faganiska? Tady jsem. Přistup blíže. Nenávidím tě, jdi pryč. Je tady příliš velká tma? Je to si jakože vošel do skrýny? A já tam má skrýňu, chlapček! Co to? Chystá se právě brečet? Jsi k ničemu. Prosím, jdi pryč. Počkaj, tam nejdeme za tým hlasom, alebo respektive... I tví kamarádi ze školy se ti smějí. Oh, počkej. Ty nemáš kamarády. Ahahahaha. Tví rodiče tě nenávidí. Nechtějí tě. Chtějí tě opustit. Babi! Tati! Co se děje, zlatíčko? Měl jsi zlý sen? Já slyšel, zase jsem slyšel ten šepot. O, ty můj malý kloučku. Není se čeho bát. Je to jen tvá představivost. Ale někdo je s námi v pokoji, mami. Bojím se. Nikdo tady není, nemá se čo bát. Všechno jen ve tvě... Čo? Všechno jen ve tmě vypadá jinak. Ale je to stejné, tu bezpečný pokoj stejný jako za dýmný světlo. Ospravedlňujem se, že to čítam tak šiliak česky, moc česky nevím, ale tak... Snažím sa pre tých, čo nechcú čítať.
Vyby si zpátky do postele. Zítra tě čeká velký den. Co to bude zítra, mami? Nebuď hloupý. Zítra jsou tvé narozeniny. Už zítra? Juhu. Táta spí, měli bychom být potichu. Táta spí, měli bychom být potichu. Promiň, mami. Ty si už lehnout. Dobře, mami. Dobrou noc, Raušku. A zase realita, tvrdá realita. Vypadá jak bez jak na lavičke někde v městě. Něco by malý miloval se noční můry. Vždycky tady pro mě byli rodiče. Po noční můře. Takže zase zlý smer. No dobré, ale čo teraz? Hned toho Fixlera musíme voláku odhaliť. Jak dokáže pořád vyhrávat, mám z toho zvláštní pocit. Uklidně se drahý, a jsem si dostane něco nekalého. Dobré, to jsem bylo čo teraz jako? Tento ma pustí? Můžu prosím projít? Až na jindy, to, že s ním je taká reč jak naozaj. Tak si to jdeme zase uložit. Dobré, máme to uložené. A pojď kámo, daj mi tu hádanku. Podaj mi ještě hádanku. Byla na mě moc obtížná. Aha. Stačilo se mi na ní podívat jednou a vyžesil jsem jí. A si vyřešil, keď si vám. Tak je no, vlastně pro mě ještě... Ale vlastně pro mě je všechno jednoduché. Tady vezmete si tohle jako důkaz. No daj sem. To má tu hádanku, takže mi ju dal. Teraz musím jít za tým oni do tých dverí číslo 24 a musím to dať hádanku tomu panáčikovi tuto, nalavo a uvidíme čo ďalej. Hej, zvládol jsem tu hádanku. Možná bych si ji chcel zpátky. Opravdu? No já nevím. Prostě spolkni svou píchu pro jednou vesní život, ty starý lupáku. Ano, ano, látko, kde to bude? Dobře, podívejme se na to. Čtvrtý. Zleva. Kruh a trojúholník. To čo je? Jaký zvláštní školský zvonček. Je čas drahý. Čas na co? Hrát karty. Může se pridat, jestli chceš. Určitě může. Pomohl ti. Takže jdeme hrát karty? S Hentým Fixlerom? Tak, ale... Povíš mi ještě volat čo? Hrát karty. Takže musíme za tým Fixlerom, ne? Som vedavý, či vyhráme. Dobré, pravidla jsou jednoduchá. Víte, to je možnost odejít. Poďme hrát karty. Aha, takže hráte. Jak se vám všem daří? Zajímalo by mě, jestli pán Blackwell zase vyhraje. Nepočítal bych s tím. Možná budete překvapení. Aha, Fixler. Tak či tak dneska cítím štěstí. Ha. Tahle hra není o štěstí, musíš ji umět. A tak je jen jedna možnost, jak dopadne. Jste příliš pyšný, pane Blackwelle. Nemůžete po každé vyhrát. To ukáže čas paní. Vždycky ten samý tón. Nemůžeme si prostě rozumět. Nechť nejlepší z nás vyhraje. Ne. Je něco zvláštního na tom, jak po každé vyhraje. Máš pravdu, drahý. Pojďme prostě hrát, dobře? Tak je, ukažte mi, co máte na rukách. Pikovou královnu, srdcová desítka, křížový kluk, piková osmička, kulový král, nováček vyhrává. Pán Blackwell potřebuje eso, aby mohl vyhrát. Není možné, aby to dokázal. Ale vy, hlupáci, sledujte mě. Uch. C.
Co to je? Pane Blackwelle? Ja to viedel. A odhalili ho. On podvádí. Ne, to je jen... Tisíčáku. Nerozumíte. Jsem tak blízko. Môžuš. Prosím. Čo? Kámo, to čo majú kudli? Wow, tak toto som nečakal. Tak toto som nečakal. Kámo. Tak to bolo zaujímavé. No a čo ľudí, kde? Čo je? Wow, zmizol gauč. Čo ja mám si to tu? Ja aj to sa tu dá ukladať. To ešte si to prejdeme, že čo tu všetko máme. Pretože by som to veľmi rád zistil. Čo ja som to... takže tu už není nič. Môžem ísť do tamtých dverí. Počkaj, ale do tých dverí je viac. Nie je tu viac tých dverí. Takže najprv ideme do týchto. Rudý pohled, část tretí. Kaž čo tu máme? Tu není nič. A čo je tu na druhej strane? Počkaj. To prístup. A máme to kolečko. Ďalšie, aha. Zaujímavé. Ale tá hra je neskutočne tmavá. Čiže myslím, že do týchto dverí? Poďme pozrieť, čo sa tam nachádza. No dobre, pracujem na... a čo ja ako mám robiť? Ja tam volá čo prehrať, ale neviem čo ešte. Čakaj. Nechápem. Bola divná hádanka voláka, ne? To bola by divná hádanka. Aha, rozum. Čau, rozumej. Thank you.
Takže musíme nájsť aj film. Musím nájsť nádej a všechny problémy s tým řeší. Nemusíš byť sarkastický. Veci nikdy nie sú tak jednoduché, ale to už víš, nie je tak. Omlouvám sa, je pro mňa proste obtížne to všetko pochopiť. Nemusíš to hneď všetko pochopiť. Ale pokračuj, čase ti to všechno dojde. Už díky moc za podporu, rozumej. Zostaň silný. Ja to do čoľku nechápem, čo tam vlastne ide, ako on si potrebuje dať do porádku hlavu. No, že čo tam stále rieši? Jako svoje sebavedomí, svoju hlavu, alebo čo vlastne? To bude hodiť, ako všechny tie veci spadli ze steny. Dobre, takže čo som našol? Máte tu promietačku. A tá bola tuším tuto. Takže tam tuším není film. Chybí tady obraz. No počkaj, prečo som si to zebral zase? No neviem, zeberem si to a uvidíme. Na čo mi to bude? Si uložil. To vojdeme, nútier. Ideme si dať poldecko. Už není nič, tam pôjdem potom a uvidím, čo sa tam stane. Pretože ma to srdca kramensky zaujíma, dámy a páni. Počkaj, tu sa mi... Jak se vám dačí, pane? Docela dobře. Uch, dosti. Ale to jsem já, útěcha. Ještě další lidský, důležitá lidská vlastnost. Útěcha? A co pro mě znamáte? O, tentokrát pro vás mám skvělá skotské. Ale ne, že si do sebe vylijete jako nějaký kovboj. Vychutnejte si ji. Uf, no dokážu ocenit kvalitní kov skotkou. Ale na pozadí, co jsem měl, to mi dopadlo zrovna dobře. Ano, ale musím vám poskytnout nějakou útěchu. Káva už vám nestačila, tak musíme zkusit něco tvrdšího. V tom případě whisky. No dej si ji, Karle. Jo, no. Tak si dej mi opět. Vás to nakopne. Hoj, co ti děje? Nemyslím si, že to tentokrát pomůže. Ale já vám musím nějak pomoct. Dejte si jen trošku. Ne, děkuji, nedám si. Oj, jen si lízněte. Kašlu na to. Wow. Uláky si agresivní. Uch, co je to? Čo si si zebral? Dnu láhve. A na čo ti to bude? Na čo ti to bude, Karle? Nevíš? Dno od flašky. Tam už nespravím nič, ukáž ti to dvere. Som si to uložil. Aha, na toto mi to bude. Kto by to řekl? Láhe vody vždy funguje ako zväčšovací čočka. Lenže ešte by si tam mohol dať ten film, ne? Aha.
ako teraz čo mám ísť k tomu? Tele... Počkaj. K tomu televízor. Počkaj, a ten film som si mal teda... A čo nájdem tu? Ten film som si mal asi... zobrať. A dať ho postrihať. No uvidíme, čo sa stane, keď si ho zoberiem. Uvidíme, čo sa stane. Zober. To musí byť súprostredný film. Chcel bych si to skúsiť. Tak si to skús. No ale prečo mi to tam? Nechápem tomu. Jak mám tú hádanku vyriešiť? Neviem. Chodiť stále do kolečka, alebo... Jak divno uteká. Thank you.
hodiny. Raketa. Vozík. Antičervené sprostosti. Hodiny. Raketa. Vozík. Červené sprostosti. Ale... Ja som zvedavý. Či to tak bude, alebo nie. Á, trafil som to. Nie som až tak marný v tých puclách. Nie som až tak marný. No, sedám, otvor sa. Bolest. To ste? Hej, neslyšíte mne? Wow. To je bol aký panáčik, a ten zmizol. Nečekané, že? Jak môžu pomôcť? To, kto si? Och, ty nevíš. A přesto si to ty, kto mne našel. Povieš mi, co si hledal. Koho si hledal? Hledám nadej. Ach, áno. Řekni mi, vypadám ako nadej. No tak řekni mi, kto si? Ja som utrpený. Ja jsem ten oheň, ktorý ťa pálí zevnič. Ten oheň, ktorý ťa bolí, ale, ale taký ťa nutí pokračovať. Ty vôbec nevíš, o čem mluvíš. Och. Mám nad tebou plnú kontrolu. Dál si mi. Nemusíme to dělat, ne teď. Pomoz si, jdi najít naděj. Zapomeň na mne. Ne. Neodejdu, dokud sa ti nezbavím. Možno nakonec nejsi bezpátečný. Zvolil si z bolest. Jdem budu hľadať a nádej. A nie, ani ju nájsť. Nie, ani. Kámo, tak proste ešte... Čo sa to deje? Achievement of Complete Chapter 1. Kapitola 2. Koľko to má kapitol? Kto je dobrá holka? Pán si nádeje, časť druhá. Že by sme tu nádej už konečne našli? Ja tu musím veslovať! Jaké fajné! Pohodička na lodičke za faným. A mohol by si veslo troška rýchlejší. Co pak chceš? O, ty chceš, aby ryba žil. No, vypadá to, že taký je rybanský prd. Eskom, ideme chytať ryby.
Dávaj pozor na tvoj prut, kdy sa chytne ryba, rýchle snízky Ečko. A jak má vedieť, kedy sa chytí ryba? Aha, takto. Tiskni Včko a daj ešte jednu rybičku. Budeme mať aspoň obed, dobre, stačilo. Chytil sa rybu! Pamatuj si, jak mne táta bral na ryby. Šťastné spomínky. Tak jo, poďme trochu dále. Dej mi vedieť, až uvidíš další ryby. Kámo, ale ten prajs vypadá hrozne, mal by sa oholiť. Dať sa troška do porádku. Ne, že to nemá v hlavi všetko v porádečku, ale... Wow. Haló? Ahoj, zlatý. Čo? Už si lovil nejakú rybu? Áno, lovil. Úžasné. V tom prípade začnú pripravovať brambory. Dobre. Je tak pekné počasí, ale začína sa stmívať. Či idú brzy domov? Uži si to, drahý. Ďakuj. A ten furt neví, kto to je. Byla to zase tá dívka. Nepoznávam jej hlas. No mohol by ešte chvíli rybažiť. Tak ideme ešte chytať na rybičky, rybičky. No a tu budeme čakať na rybu teraz. Haló, ryba? Ryba. Kašľam na ryby. Ideme volať preč. Len tak si člnkujeme za paním. Ten nám dúfam, že nájde voľaké ryby ešte, lebo momentálne teraz sme žan. To je ten dom? Kde sme opravovali ten plot? Alebo nie, je tam pekne všetko farebné. Dobrý posred znovu. Takže musíme cúvať, tam už nás to nepustí. Takže máme ohraničené územie, takže zatiaľ to všetko v našej hlave. Super. Počkaj, ale tu mi to neponúka. Už nič, aby som vystúpil, alebo také volačo. Počkaj, že by sa išli chytať ryby? Haló? Ryby Nimčen? To mám ako teraz sledovať ten plavák? Mám rybičku! A dáme ešte jednu a pôjdeme ďalej, ne? No je sa nič ďalej, ne? No daj ešte jednu rybičku. A dá sa nebeť dvaja deliť o tri ryby, tak daj ešte aspoň jednu. No tak. Mám ešte ryby, dobre to by stačilo, stačí rybarčiť. A teraz čo je ako? Zase mobil? Trají si už na ceste domov? Začína byť tma? Že som vždycky nervózny, kde si na jazde za tmy. Dobre, už jedu zpátky. Nachytal som dosť ryb. Dobre, brzy si uvidíme. Tak jo, dejme domů, holka. A typujem, že cesta domov nebude taká jednoduchá, ako som si predstavoval, čo bude. Čvachta bez zvuky. Víš, ja neviem, co je tohle za místo. Neviem, jak si sem dostal. Nebo jak si sem dostala ty. Ale som rád, že si se mnou. Cesto, táhle cesta, je tohle něco před peklem.
momenty ako je tenhle, mne nutí si mysleť. Dval som bol skopil. A kde ako mám ešte ísť? Počkaj. A? Kde sme? Však nimi proti tady. Sebe nenávist. Nemyslím, že som špatný človek. Ale ranil som tolik lidí jen pro vlastný zisk. Povídej mi o tom. Ne u psychiatra. Neudělal jsem všechno, co mi bylo řečeno. Neudělal jsem nic nelegálního, jen jsem dělal svou práci. Ale ta obnašila práci lidmi, kteří byli v zoufalé potřebe pomoci. A i proto to jsem zničil jejich poslední naději. Přestože to je to, co mi nařizuje zákon. Já bych chápuval to zaměstnání. Vidím konflikt mezi tebou a tou pracovní osobností. Určitě ho sám vidíš. No jasné. Ano, vidím. Tak? Takže dáš něco pro odvracení tohto problému? Zkusil jsem to, ale bojím se, že jsem zašel příliš daleko. Víš, chcel jsem podat výpověď. Ale přesně ten den jsem dostal možnost podepsat se jako společník té společnosti. Moje vůle praskla jako suchá větev a tak jsem pokračoval dále. Zajímavé. Tak jsi byl vědom toho konfliktu, ale přesto si pokračoval. Jasně, dostal si tu možnost, ale bude toho více. Ach, vypadá to, že náš čas vypršel, pane Pricey. Příště bych rád mluvil o vašem dětství. Určitě tam najdeme nějaké odpovědi. Kámo, tak to bude zaujímavé ještě. Kde jsi? Dobré. Kde jsme teď? Někde jinde, část druhá. Zaujímalo by ma, jak je to dlhé. Útržek spomínky. Počkaj, na druhou stranu som si vysť pozrieť. Jak na ten si dal sušku? Musím nájsť tú kombináciu. Ježiš, ešte aj sa budem otvárať. Dobre, ideme hľadať kombináciu teda. Zaujímavé, že táto chodka by mala 350 dverí. Starý dům. Takže tam nie je. Počkaj, toto je čo? Kadibutka? Je to zamčeno z druhej strany. Tak je aj z druhej strany teda. Jajka. Uvoľ, čo sa deje. Nie! A čo to je ako toto? Nic preč. Nič zaujímavé pre nás. A takže tam zase nejdem. Dúfam, že to nebudem musieť robiť. Po druhej strane. Mám voláčo? Nemám nič. Tam nie. Tam sa schováme.
Tu mi neukazuje nič, čo by som mohol použiť. Ale že vôbec. Nechápem toto, čo je. Čo to je, ako má byť? No ty môj dôchod. To vypadá správne. Je tady ale chybící kousek. Takže zaujím nás jeden kúsek, ktorý nám chýba. Ajaj, vola, čo sa deje. Á, zelená gula. A ako mám tam ísť? Asi hej. To asi tiehle veci. Mám trochu zavrate. Spomínka z detství narozeniny. Super. Mami, dal bych si... Dort. A tak zlatíčko. Dáme si ho, či kamarádi pozdí přijdou. Si si istá, že dojdou? Áno, určite. Tak jo. Ale prečo si musíš uklidiť pokoj. Dobre, za tie uklidím ho po snídaní. Toto mé staré uši slyší. Slibuješ? Slibuju, že si uklidím. To sem ráda, medvídku. Tak přesně se velcí kluci jako ty chovají. Och, táto. Neměl jsi něco pro našeho syna? Jasně, mámo. Tuším, že mám něco tady za svýma zádama. Šťastné narození, drahoušku. Všechno nejlepší. Co je ty krabici? Podívej se sám. Doufám, že tam bude chybající kůsek. Chybí mi rodiče. Takže typujem, že už sú tvoje rodiče. Musím ho najít. Jaj, kombináciu trezoru. Jeden kúsek do pucle treba hľadať. Čo bude zaujímavé ešte.
To by ma zaujímalo, jak dlhá je tá hra, pretože na onom na YouTube, čo som pozeral, že gameplay, čo mali, tak bolo to na 2 hodiny. Tak uvidíme, či to bude na jednu epizódku, alebo to bude na také 2 epizódky. No dobré, ale kde až mám ísť? Že tam sa nedá prejsť. Starý dům. Nemám nič, čo by som to otvoril. Tam mi chýba jeden kúsek s tým. Si nepomôžem. A to tiež nič nenájdem. A nemám nič pri sebe. Odnechnu z druhej strany, ale však. Ja nevím. Tam nenájdem nič, tam nemôžem ísť. Nemôžem ani nič prehľadať, ale to, že safe je zavretý. A tu není nič. Ani nemám nič pri sebe. Nikde inde, čas druhá. No, tak to som vedavý. Nemôžem. Kde by na druhú stranu? A tam je len ten dom. Sa mi to uložilo. Nemôžem nič. Poprem to Karle prebehni a uvidíme, čo sa stane. Takže sa nestalo nič. Tu sa určite voľa čo stane, lebo je tam schovávačka. Lenže ja netuším, že čo. A-a. Nemôžem ísť ani tam. Nemôžem. A tuto to nemôžem ani.
Musím ho najít. Tak ale... Nemôžem. Ale jak to ste zadenknúť z druhej strany, keď nevíš obej zóne? Konstrukčný set. Mariečka 647, môže to byť také... Môže to byť také jednoduché? To je ako to si sa musíte sa razy prejsť, aby si otvoril jednu kombináciu? Starý rezavý kousek niečoho. Chcete niekam patriť? To dobre, čo máš? To je tá hadanka, ty! Tetrlík. Jak nie? Tá si sa nemôže schovať teraz, alebo ako? Tam nepatrí tá Adanka bude patriť tuto. A tohle nejak odemklo, že? Milujú tú logiku. Ale ja nie. Bejt. Dedovi hodiny. Tohle miesto mi všetko povedomé. Pripomínam mu domov z detství. Počkaj, kde máme ukladačku? Máme si to najprv uložiť. Tak, myslím, že dámy a páni, toto do dnes ukončíme, túto epizódku, neviem, aká dlhá je tá hra. Ale tak, mňa baví tá hra, veľmi ma to chytilo, chcem vedieť, ako to skončí, čiže pokračujeme v tejto hre v ďalších epizódkach. Neviem, či budú ešte dve alebo tri, hovorím, neviem, aká dlhá je tá hra. Ale každopádne, ďakujem za to, že ste sledovali, lajkujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute!